Meďo, takže vítaj späť doma. A úvod sa spýtame samozrejme, aké sú to pocity prísť po roku späť do Bratislavy a na Slovan. Díky Tome. Sú to krásne pocity. Ja som veľmi rád, že som sa mohol vrátiť sem domů a pokročovať v tom, čo sme tady zanechali. Ty si to viackrát povedal, že pre teba už bola Bratislava ako taký domov, takže asi naozaj je to aj pre teba, aj pre rodinku veľmi dobrý pocit, že môžete byť opäť v tom svojom prostredí na takých známych miestach s ľuďmi, ktorých poznáte a tak ďalej. Áno, ja som říkal, že Bratislava je pro mňa druhý domov. Narodil sa mi tady syn, bydlili sme tady 6 let, takže môžu říct, že to je môj druhý domov a som rád, že sme sa mohli vrátiť. Keď sa tak možno vrátime k tomu pôsobeniu Slovane doterajšom, tak ktorá možno bola taká najsilnejšia spomienka alebo taký najväčší okamih, ktorý si odniesol z toho prvého pôsobenia? To je ťažká otázka. Zažili sme tady hodne okamžiku skvelých, takže asi ťažko říct teď nejaký ten moment, ale myslím si, že asi tá poslední sezóna tady tá byla asi tá najsilnejšia. Čo by si chcel dosiahnuť v tom druhom pôsobení Velasom? Tak budem sa snažiť, že dosáhnuť minimálne to, čo sme dosáhli predtým, než som tady bol, aby sme hrali evropské poháry v skupinové fáze a snažili sa uhrať ešte lepšie výsledky než predtým. My si pamätáme teba ako veľmi obrancu, ktorý mal tú svoju typickú rýchlosť, podporu ofenzívy, takže prichádza po tom roku rovnaký Meďo, ako bol vtedy v súvislosti s týmto? Ja dúfam, že áno, ja som sa nezmenil a budu sa snažiť to ukazovať na hřišti, že som ten starý Meďo, ak říkáš. Je výhodou, že je tu kabinu, že poznáš proste kabinu, poznáš prostredie, poznáš trénera, že v podstate tá aklimatizácia, adaptácia de facto ani nemusí byť, lebo ideš vlastne tam, kde si pred chvíľkou odišiel. Áno, tá kostra týmu sa vôbec nezmenila. Zostali tady hodne hráčov, ktorým som hrál. Stav celý tady skoro zostal, celý realizačný tým, takže za to som rád, že vlastne môžu nabehnúť a všechny poznám a teším sa strašne, až uvidím kluky. Na koho sa možno úplne že najviac tešíš? Kto ti tak najviac chýbal? Všichni, nemôžu říct jedno jméno, samozrejme. Teším sa na všechny, ať je to od doktoru, ať je to po kustodu, po fyzio, po hráče, takže teším sa na celý tým. Ty si vlastne ku koncu sezóny mal taký menší výpadok, ale teda predpokladám, že už všetko je v súvislosti zdravotne, kondične úplne fit. Áno, jak říkáš, měl jsem problém, ale ten už se vyřešil. Takže teraz jsem 100% fit a jsem za to rád.